Zjavenie svätého Jána, Apokalypsa. O našich posledných časoch nám bolo povedané všetko, okrem dňa a hodiny. Pred koncom bude evanjelium ohlasované celému svetu. Potom nastane masový odpad od viery. Ten nastal. Židia kresťanom zmenili kresťanstvo na ekumenizmus. A tak namiesto jednej úzkej cesty a úzkej brány. Dnes rímskokatolícka cirkev učí, že všetky cesty vedú do Božieho kráľovstva. Nech už človek vyznáva, čo chce. Pretože to prišlo od cirkevnej vrchnosti, tak 1,5 miliarda katolíkov to prijala a páči sa im, že tú úzku cestu rozšírili a odstránili úzku bránu, aby sa mohlo nebo naplniť všetkými sodomistami, modloslužobníkmi a všetkými, ktorí odmietli Božieho syna a jeho evanjelium i jeho obeť na kríži, lebo ju uznali za nepotrebnú ku svojmu životu a k svojej spáse a ostali v zajatí zlého pri uctievaní svojho rozumu a svojich falošných náboženstiev. Božie slovo, ale na rozdiel od rímskokatolíckej cirkvi, stále hovorí, že v iných náboženstvách niec spásy a vedú do zatratenia, lebo sa nekláňajú Bohu, ale démonom a ich náukam. Písmo nám hovorí, akí budú ľudia v posledných časoch. Čítame, že sa nemáme nechať naplašiť, lebo pred Antikristom sa najprv zjaví falošný prorok. Posadí sa na najvyššie miesto v Božom chráme, cirkevnej hierarchii a bude sa povyšovať nad Boha tým, že bude svojvoľne meniť a popierať Božie pravdy, ktoré cirkev zachovávala takmer 2000 rokov. Pápež popiera stvorenie za 6 dní, lebo Boh vraj nie je kúzelník a uznal evolučnú teóriu. Popiera piatú Božiu pravdu o nesmrteľnosti duše a hovorí, že duše zlých budú anulované. Tým popiera aj večnosť pekla a múk. Káže nehlásať pravú vieru iným, ale rešpektovať bludy ostatných. Teda neprinášať im svetlo evanjelia, ale nechávať ich temnote. Sodomiu, ktorá je pred Hospodinom ohavnosťou, on vydáva zacnosť. Ďalšie proroctvo naplnené. Židovská vrchnosť 45 najvýznamnejších rabínov sveta vo februári tohto roku oznámila, že ich Mesiáš, na ktorého čakali 2000 rokov a ktorému pripravujú trón svetovlády, nový svetový poriadok, už žije medzi nami. O ňom hovorí písmo ako o malom rohu, bezzákonom Amosovi a Antikristovi, ktorého pán Ježiš zabije dychom svojich úst pri svojom druhom príchode a o ňom povedal Židom. Ja prichádzam v mene Božom a mňa neprijímate, ale príde iný v mene svojom a toho príjmete. Jediný z nezávislých internetových webov, ktorý túto správu uverejnil, bol Afinabul. A pritom je to najdôležitejšia správa pre celý svet. Lebo on bude ústrednou postavou nového svetového poriadku a svetovládcom. Teraz ho predstavia svetu a budú vydávať najprv za mierotvorcu a postupne za pravého Mesiáša,
a Ježiša za falošného. Jeho dosadia na vrchol nového svetového poriadku, židovskej svetovlády, panstva Antikrista, a jemu odovzdajú vládu ostatní panovníci. Bude mu dovolené vládnuť 3,5 roka. Písmo hovorí, že on už nebude zvrhnutý ľudskou rukou, ale ho zničí sám Pán Ježiš pri svojom druhom príchode. Prijatie znamenia, pred ktorým varuje kapitola 13, verš 16, bez ktorého nik nebude môcť predávať ani kupovať, teda zrušenie hotovosti a očipovanie ľudí, je tu. A všetci až na malé výnimky ho príjmu, lebo rímsko-katolícka cirkev ich predtým nevaruje, ale dokonca im to odporučí tak, ako im odporučila intoxikáciu očkovaním a ako schvaľuje a pomáha svetovému sionizmu pri násilnej islamizácii Európy. A čo 1,5 miliardy kresťanov? Títo znamenie príjmu, tak ako je to napísané v zjavení 13.16. V kapitole 20 zjavenia čítame, že pred koncom má byť ešte raz vypustený Satan, aby ukázal silu svojho zvodného bludu, a teda aby všetci tí, ktorí odmietli uveriť Božieho syna, ale radšej uverili lži, boli odsúdení. Spoločne pripravujú ľudstvu elektronický koncentrák, kde bude očipované stádo donútené k absolútnej poslušnosti. Židia odštartovali apokalypsu záplavou imigrantov. Nasledovať bude tretia svetová vojna a pád finančného systému. Ich nastrčené figurky už teraz vyzývajú vládcov, aby už konečne vytvorili nejaký nový svetový poriadok a ľuďom to podstrčili pekne zabalené v tzv. Výzve zjednotení za mier. A elity im samozrejme vyhovejú a otvoria a vytvoria, lebo všetko je to stále v ich réžii. Absolútna väčšina ľudí im to zožerie. Internet je zaplavený falošnými adventistickými a jehovistickými výkladmi apokalypsy. A pretože ich vedú Židia, tak všetci označujú za Antikrista tzv. Malý roh pápeža. Pápež nie je ten malý roh z proroctiev písma. V zjavení svätého Jána a v Danielovom proroctve je Antikrist označený ako malý roh, ktorému odovzdávajú moc a vládu svetskí panovníci. Ale Židia nepripravujú svetovládu pápežovi, ale svojmu Mesiášovi. Pápež mu len pripraví cestu, aby ho stádo prijalo. Bergoglio nie je Antikrist, ale len falošný prorok, o ktorom Biblia hovorí, že sa posadí v Božom chráme a bude sa protiviť Bohu a povyšovať nad ním dané prikázania. Bergoglio nie je ani Peter Rímsky, posledný 112. pápež z Malachiášovho proroctva, lebo Malachiáš hovorí, že Peter Rímsky bude pásť Božie stádo v časoch najväčšieho súženia, teda bude dobrým pastierom. Bergoglio sa sám označuje len za rímskeho biskupa. Viacerí svätí nám o falošnom prorokovi predpovedali, že bude rímským biskupom. Viac v diele Franca Spiraga Antikrist.
Písmo nám hovorí, že až potom sa zjaví ten zločinec, ktorého Pán zahubí dychom svojich úst. Rabínmi ohlásený židovský mesiáš je ten malý roh zo zjavenia svätého Jána. Štvrté zviera. Štvrté zviera a štvrté posledné kráľovstvo z Danielovho proroctva, ktoré bude odlišné od všetkých predošlých, ktoré bude všetko drúzgať a ostatok pošliape nohami, je Židami ovládané angloamerické impérium spolu so všetkými tými tajnými aj oficiálnymi spolkami, ako je Európska únia, NATO, prisluhovačmi a médiami, ktoré ženú stádo do nového svetového poriadku panstva Antikrista. Čo neovládil s ťou cez zapredaných politikov ako Európu, to ovládli a zničili silou a rozdrvili a pošliapali. V zjavení svätého Jána je táto sila, toto zviera pomenovaná ako morská šelma. Zemská šelma je oficiálna štruktúra rímskokatolíckej cirkvi. Má dva rohy ako baránok, ale hovorí ako drak. Tá pomáha morskej šelme nahnať stádo do nového svetového poriadku a prijať znamenie šelmy, bez ktorého nikto nebude môcť predávať ani kupovať. V kapitole 17 zjavenia svätého Jána je rímskokatolícka cirkev označená ako žena neviestka, ktorá smilní s kráľmi zeme. To je skolaboruje, spolupracuje so svetskými vládcami a pomáha im zotročiť ľudstvo, vytvoriť jednu vládu, jednu menu a jedno spoločné satanistické náboženstvo. Veľký Babylon náboženstiev, v ktorom si každý verí, čo mu chce. Na oficiálnej pečati Vatikánu je žena s kalichom v ruke, symbolizujúca cirkev, Kristovu nevestu, z ktorej sa stala neviestka. Správanie tejto organizácie neviestky rímskokatolíckej cirkvi počas tohto zotročovania a satanizácie národov opisuje kapitola 18. Lebo v srdci si hovorí, sedím si ako kráľovná, vdova nie som a smútok neuzriem. O treste za svoju zradu, za to, že pred plánmi Božieho nepriateľa ľudstvo nevarovala, ale mu ho pomáha zotročiť, hovorí zjavenie svätého Jána, kapitola 17, verš 15 až 18. A tak je to naplánované aj v protokoloch židovských mudrcov. Väčšina kresťanov je k tomu všetkému ľahostajná a hovoria, veď za to sa budú zodpovedať oni, cirkevná vrchnosť. Písmo ale hovorí, že kam ide pastier, tam idú aj ovce. Ak ovce nasledujú zlého pastiera a falošného proroka, tak skončia s ním. Preto nás, kresťanov, písmo vyzýva. Vyjdite, ľud môj, z neho, aby ste neboli účastní na jeho hriechoch a aby sa vám neušlo z jeho rán. Lebo jeho hriechy siahajú až do nebies.